Popradom som komunikoval už dlhšiu dobu a cítil som záujem, tak keď prišla ponuka na túto sezónu, tak som neváhal a rozhodol sa pre Poprad. Tak som silový útočník, center, vysoký, tak snažím sa využívať svoju postavu, držať puky a myslím si, že mám aj výbornú strelu a viem to ukázať. Nadviazať asi na výkony z konca sezóny 2021-2022, kde mi to celkom išlo, a tímové. Tak myslím si, že tu v Poprade sú tímové ambície vždy nastavené vysoko a určite naplní ich.